24 Days of Rum, deň 8. Dosladený Demerara rum, zriedený na 40% alkoholu. Je toto rumová svetokrádež? V 8. okienku rumového kalendára 24 Days of Rum sa nachádza Rum Nation Demerara rum číslo 14. Pôvod Guayana, destilácia Pod a Column Still, zrenie Bourbon, Pedro Jiménez, Oloroso Sherry, 40% alkoholu. Zaujímavosť, Demerara rum je chránené označenie pôvodu, ktoré môže aktuálne využívať iba jedna destiléria na svete. Poďme to teda ochutnať. Vo vôni je tento rum skôr nevýrazný, viem si tam ale predstaviť možno nejakú melasu, karamel a určite horkú čokoládu alebo vysokopercentné kakao. V chuti je tento rum sladký, cítim tam karamel, hrozienka v mliečnej čokoláde, záver je takmer úplne prázdny. Asi sa potvrdilo to, čo som si aj myslel, že bohužiaľ v takejto podobe je ten charakter Demerara rumu úplne zabitý. Ak 24 Days of Rum otváraš zároveň so mnou, daj mi vedieť do komentára, ako ti táto vzorka chutila. No a zajtra sa nezabudni vrátiť pre ďalšie video.